Monika je učiteľka slovenčiny. Ale má učiteľský Maria? Deň. Monika má takú malú pekárničku na croissanty. Monika je zubná technička. Tanečnica. Bude indícia o chvíľu a naozaj si myslím, že opäť jedna z tých dobrých. A to vždy takto začína, keď je nejaký problém. Áno, to znamená, to neuhádneme určite. I preto to hovorím, že skúsim vás naviesť na to, že či to dáte na prvú. No. Monika, bol by to veľký problém, ak by nie ste nejaká ješitná žena, ktorá nie, by si chcela, že by nás dal na prvú. Lebo tá indícia je skutočne veľmi, veľmi fajn. Počúvajte, rozlusknite ju, ako znie. Som bíla i nočná mora. I nočná mora či mora? Mora. Od mora. Od more. Veľmi sa ospadujem, zle počujem. Nechám vám priestor aj našim divákom. Nočná. Že... Som vila aj nočná mora. Niekoho si vyberte. To je taká ľahká indícia, že možno to od začiatku, Miško. Michal? Miško mi povedala Monika. Lebo si zlatunky. Dáš to na prvú? Zatiaľ mi nezopolo tak. Ten proces sa neudial v hlave. Taký ako pri Jozefovi. Ale udial. Ale nie je to vhodné to povedať. Si povedal, že Tak víla, tomu sa hovorilo zelená víla a tak ďalej. A pre niekto močná mora, lebo... Víla aj nočná mora. Víla pre mužov, nočná mora pre ženy. Lebo je krásna a... Nočná mora pre ženy, prečo? Lebo ju muži obdivujú. Zas kábel. A čo ty chceš povedať? Neviem, hľadám sa. Hľadám psa. Hľadám psa. To miesto. Na šupu to asi nedám. Takže, jak som dal Jozef, no to tak skúsa nestáva, že... Zaradiť niekam do nejakého... Kedy... Dobre, to je také jednoduché. To, čo vy robíte, je služba. Je to služba. A ja by som mohol byť vašim... klientom, nazvime to? Áno, samozrejme. Je to preto, tak ako som to naznačil na začiatku, že víla aj nočná mora... Ježiš, ja to mám! Počkaj! Dám ti fľašu vína, povedz! Dám ti fľašu vína, je to jeho! Mám to! Zúbková víla, ja som tu hovoril o zubu, že je zubárka. Zúbková víla, nočná mora, pre ľudí, ktorým trhajú zuby, ja som to hneď povedal na začiatku, že je zubná technička, povedz, že je zubárka. Technička je málo. Ona je zubárka, čistá zubárka, dentiska. Že sa ťa začali báť. Takto, prepáčte, chceš sa s niekým staviť, skôr než to poviem? Čo, ten... Povedz to. Ale čo ti dám? S Mišom o fľašu vína. Jeho víno. No. Čo ty mne dáš? Čo ty mne dáš? Ja som ti to povedal, čo to je. Bo som ti nikdy, ja víno neprinesol. Priniesol. S radosťou ti dám fľašu vína, s radosťou. A ja ti dám tiež. A to je krásne. To je to znamená, že on, ja... To znamená, vymyslel to. Prišiel na šupu na to prišiel Jozef. Je to veľmi pravdepodobne správna úvaha. 100%. Monika, ste stomatologička? Áno! Ale ja som to dal hneď na prvý krát. Ja som to okamžite zaevidoval. Druhý a som videl zuby. Pozri sa na tie zuby. Áno, ešte len prišla. Nemali ste otvárať ústa. Ale tak už kto môže viac reprezentovať svojimi zubami, ak nie zubárka. Pani Monika Ivicová je skutočne stomatologička, ľudovo povedané zubárka, tak to videli aj naši diváci.